Krásny deň vám všetkým prajem a máme tu ďalší útorok a dnes som pripravila pokračovanie vo vianočných dekoráciách. Urobíme si spolu takéhoto soba. Takže môžeme ísť na to. Zoberte si tohoto soba a stojan. Vložte si ho do stojana. Do stojanu, aby sa vám to lepšie držalo. Naberte si tú snehovú farbu, ak ste si ju kúpili už minule pri natvorenie toho stromčeka a sánok, tak ešte vám z toho veľa zostalo. A dajú sa s tým robiť takéto krásne dekorácie k Vianociam. Buď ako darček niekomu blízkemu, alebo aj ako dekorácia na vlastný stôl. Je dobre nedotknúť sa tou bielou tam, kde budete potom natierať s tým hnedým moridlom. Takže teraz vrch tých pár rohov a druhá strana si naber. Naberte si farbu snehovú a znova poťapkám. No, vďaka tomu, že mám soba v stojane, tak si ho teraz už len položte a nechajte si tie rohy zaschnúť. Teraz zase, keď už máte rohy zaschnuté, tak si natrite túto spodnú časť, tento stojan. Ak ho chcete tmavohnedý, tak ho urobte tmavohnedý. Tam už to bude vyslovene na vás, ako sa vám to bude páčiť. Mne sa to páči takto, že sob stojí v snehu. Tak nech je taký snehový, zasnežený. Aj ten stojan. No. Jedna strana je. Teraz si ho otočte. A druhá strana. Štetec potom stačí dôkladne umyť. Dá sa s ním potom ďalej pokračovať. Nič sa mu nestane, aj keď je tento materiál taký drsnejší. Takže. A znova. Keď už máte tento stojan hotový, natretý, tak si ho nechajte zaschnúť. Teraz si zoberiem znova sobíka. Nechám si ho v stojane, aby som ho mohla dobre držať. A už ho len takto namorím. Úplne ľahko, jednoducho. Tuto po tú čiaru a vidíte, ten istý štetec mal, len som ho umyla. Už len takto ponatierať. Lepšie sa mi to drží, keď to mám v tom stojane. Potom, keď to úplne všetko zaschne, ešte môžete podotierať všetky tie drobné nedostatky, ktoré vzniknú pri tom, keď sa to nenatiera, že to držíte priamo v rukách, ale takto, keď je to v tom stojane, sa to lepšie drží. Takže namaríme tuto.
Je to jednoduché, takže tvorte s deťmi, zažijete s nimi príjemné chvíle, možno vám aj všeličo povyzrádzajú, porozprávajú. Je to vždy zábava takto tvoriť s deťmi. A túto sobotu v Opoji budeme tvoriť, takže tiež budeme maľovať takéto nejaké výrezy, takéto vianočné dekorácie, nejaké hviezdy, nejakých takýchto sobíkov. Takže kto chcete, prídite do Opoja, je to aj na Facebooku, je tam info. A dám aj link pod video, aby ste vedeli bližšie informácie. Takže už je aj na Moreni. Teraz nám už stačí len si zobrať tušku. Alebo čo budete chcieť, keď tam nebudete chcieť nič, tak tam nemusíte dať nič. Ja si dávam takto červenú stužku, tá červená je taká lákavá, taká príjemná. Kto má, môže si do toho zaviazať aj rolničku. Alebo len takto čisto mašličku. Dekorácia. Je hotová sobia dekorácia. Ja som to odstrihla troška dlhšie, ale nevadí. Môžete si to potom skrátiť podľa toho, ako sa vám to bude páčiť. Takže naši sobíkovia. Budem ich vyrábať väčších a tých budem dávať namiesto toho predošlého soba do sobieho záprahu. Takže môže byť aj sobí dvojzáprah. Idem to odfotiť, dať do e-shopu. Takže teším sa. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi zaňho like, napíšte komentár alebo video zdieľajte. Do komentára mi napíšte, čo by ste chceli ďalší týždeň vidieť, ako sa to robí. Ak ešte nie ste prihlásení na odber, prihláste sa teraz a ja vám každý útorok pošlem nové návodové video. Do pletenia a do tvorenia. Ahojte.